Telocvičňa na Strednej priemyselnej škole v Novom meste nad Váhom sa už tradične v predvianočnom období stala dejiskom mikulášskeho turnaja v nohej bale. Do turnaja sa zapojili študenti priemyslovky a podporiť ich prišiel samozrejme i Mikuláš. Na priemyslovke organizujeme už tradične mikulášsky nohejbalový turnaj. Tento rok sa zúčastňuje 16 tímov, trojčlenných tímov z našej školy, pričom jeden tím už tradične postavujeme my ako dospelí učitelia, prípadne hostia. No a tentokrát bol tým učiteľov a hostí s názvom Old Stars tým zložený i z hlavných predstaviteľov mesta. Obleky vymenili za športové oblečenie primátor, viceprimátor i prednosta mestského úradu. Tento rok svoju účasť prisľúbil primátor Nového mesta nad Váhom, pán Mašlonka, pán viceprimátor Nového mesta a pán prednosta mestského úradu. A chceme trošku znepríjemniť postup našim študentom do finále. Systém hry tohto nohejbalového turnaja je v podstate klasický pavúk, to znamená, kto prehrá z turnaja vypadáva, kto vyhrá postupuje ďalej. Najlepší tím, ktorý vyhrá tento nohejbalový turnaj, dostane pohár, samozrejme, no a celý turnaj navštívi aj Mikuláš s čertom a anielom a všetci dostanú zúčastnení nejaké sladké odmeny. Old Stars tým napokon cestu za víťazstvom študentom poriadne skomplikoval, keď celý turnaj vyhral. No a medzi žiakmi sa napokon najviac darilo študentom 4. C. Gratulujeme. David Svitač, Televízia Pohoda.